Poď, Jurík, stále na nej! Ale nerozprávajte! Tak. Paťo, sleduj. Miro! Miro! Bumbo, dotlač! Miki! Posúvať doprava! Ustoj to! Dobrá akcia, pokračuj, poď! Pod útra! Majko, poď pod útra! Nenastavuje. Tak zápas by som zhodnotil tak, že zaslúžene sme vyhrali, ale veľmi sme sa na to natrápili vzhľadom na to, že sme nepremenili veľké príležitosti v prvom polčase. Na druhej strane aj tak nie som s tým víťazstvom tak spokojný, ako by som asi chcel byť, pretože súperovi sme vlastne celý zápas umožňovali hrať stále o výsledok, keďže sme nepremeniali naše situácie gólové. Napokon to vyznelo tak, že sme ten gól strelili, ale myslím si, že to víťazstvo ide hlavne na vrúb toho, že súper druhý polčas len zdržiaval, nechcel hrať, tak možno preto dostal ten gól. Možno, že by to bolo spravodlivé 0-0 a my sa musíme z toho poučiť, musíme premieňať gólové príležitosti a budeme vyhrávať zápasov viacej.